Takže vážení priatelia, po tvrdej príprave, niekoľko týždňovej, začíname náš prvý triatlon. A kvalitná cyklová šťava na zdravie. Na zdravie. No a my jedem v něm, laxu s paným komínem. Lidi řvou, zmatkujou, kdo ví, zda to přežijem. Nechme suky válej, skokle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá. Zastavit na to není čas, musíme jet na doraz. Připoutat, nekecat, kde si protrhla se hráz. Tak momentálne na cyklotrase, lebo druhá disciplína, bicyklovanie, máme za sebou 14 Pozdravujeme od Kráľovej. Máš to nabité? Máš to nabité? Bicykle máme za sebou, taká nás posledná disciplína. Beh. A na tej umrem. Takže prvé 4 km behu za nami. Zase opäť pri priehrade. Ešte čaká nás cesta domov. Slnečku už pripeká. Tak je to dosť také. Trošku ťažšie. Máme to. Je to tam? Dýchlo sa mi jak špíne. Prvý triatlon v živote. A s dobrými výsledkami 6,6 km, 3,8 beh, 21 km po bicykel a 900 metrov plávanie. Dá sa to. Odporúčam každému. Keď sme to zvládli my takéto stráčky, tak vy to dáte s nama. Poďte do toho, chalani.